Verím, že si nejakým spôsobom oddychneme, zrelaxujeme sa, vážim si vaše obchodné vzťahy a verím, že aj touto akciou nejakým spôsobom nadviažeme na tieto vzťahy a ešte viac utužíme. Chcel by som poďakovať ešte raz, nesmierne si to vážiť, ste si našli čas a už teraz sa teším na ďalší ročník, čím vás samozrejme už teraz pozývam.